Niektorí farmári sa už nevedia ani cítiť. Najviac mi je zle z Miša. Asi sa videla v telke, že robila tu a teraz sa snaží, ale si myslím, že to už nenapraví. Mafiťa sa stajal s vysačkou leši. Ty koľko zapsané, nechápam, na čo som chodila do... No až pri hre o imunitu. A hra má názov Nechutná ruleta. Príde všetkým skutočne zle. Bolo to fakt odporné, nechutné a ešte, když sa o tom bavíme tej, tak si mi chce ešte hodiť grc. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 22. na Markíze.